e se eu trouxe por viás, viaste. É? Preasmes e cujelmi. Zatiaľ bez trestných sekúnd. Ide na nové prekážky, to znamená pretlačanie súdov do určeného priestoru. Čiže obdĺžník, ktorý je daný. Áno, je ukončené, zatlačil, je to bez trestných sekúnd, pokračuje na ďalšiu prekážku, zhadzovanie pneumatik, jednej pneumatiky farby bielej. Radlicou musí dokázať zhoziť bielu pneumatiku, posunúť. Pneumatiku zhodil. Bez trestných sekúnd. Ide na ďalšiu prekážku. Presun. Štyroch pneumatik do určeného priestoru. Opäť využíva rady. Najazd na prekážku a posúvajú do určeného priestoru. Ako vidíte, má tam pomôcku, ktorú zachytí pneumatika. On teraz musí dosledovať, kde to je. Samozrejme, napovieda neplatí. Bude to bezpečný. Bratko mu napoviedal teraz, takže stres. Bracha na brachu. Pomohol a ide sa do cieľa. Prejazd medzi súdmi a zastavenie na určenom obdĺžniku pravým kolesom. A tam mal už trestné sekundy, to znamená, že v cieli čas sa mu započíta spolu s trestnými sekundami. Nech sa páči, nastupuje